Jedna žena má sen. Sníva sa jej, že beží nahá po lese a za ňou sa rúti nadržaný satyr. Tá žena sa potkne, spadne, ten satyr k nej dobehne, skloní sa nad ňou a ona hovorí, preboha, čo bude teraz? A on hovorí, neviem, to je tvoj sen. Pýtate sa, aké ja bude kryštálové krídlo? Spýtajte sa pani Vaškovičovej. My jej len pomáhame. Ja budem trošku pragmatickejšia. Prvá nominácia, pán Miroslav Saniga. Miroslav Saniga svoje zážitky z prírody popisuje aj v poslednej knihe Chotár pod čiernym kameňom, Čarokrásna záhrada Eden. Kniha je prepracovaným opisom prírody, terénnych názvov, nárečia a zvykoslovia Liptovsko-Revúčanov. Láska k tomu rodisku je u mňa taká silná, že zaplňa celé srdce do prasknutia. Keby ma operovali niekde na srdce, tak by zistili, že v ľavej komore je moje rodisko, v pravej komore je moje rodisko a všetko tam, čo patrí. Niekedy zavolajú kamaráti, že sú na Maledívách alebo v Alpách, tak ja hovorím, ja som na veľkom dive, na Liptove, a to je pozemské nebo. Ja som si vybral knihu Výber Andrej Bokníkovej, keďže si myslím, že v tejto dobe je nevyhnutné hovoriť o nevyhnutnosti zbytočných vecí, ako je poézia. Literárna kritička, vedkyňa, historička literatúry, ale aj zanietená pedagogička. To je Andrea Bokníková. Nie je podstatné vysvetliť v poézii každé slovo, ale nechať sa unášať jej predstavami a opísať jej svet. V roku 2017 povyberala roztratené básnické texty 12 slovenských poetiek. Publikácia dostala názov Potopené duše. Žije moc a kariéra. Pre ňu naša krv sa leje a tretí sa smeje. Len sa hryzme ďalej, deti, až nás oboch zhotne tretí. Ja som sa tiež rozhodol pre niečo a aby to bolo troška tajomné, tak to neprezradím. A ja som veľmi rád, že medzi troch nominovaných sa tentokrát dostala aj Dagmar Mozolová za cyklus Encyklopédia spravodlivých. Dagmar Mozolová v spomínanom cykle viedla rozhovory so Slovákmi, ktorí zachránili počas druhej svetovej vojny a holokaustu mnohých Židov. Toto mňa ako matku veľmi zaujímalo. Som si predstavila, že ja mám svoju rodinu. Ako by som ja reagovala, keby na dvere môjho domu zakopal niekto, že prosím vás, ukryte ma, potrebujem pomoc a hrozí mi smrť. Myslím si, že stále je dostatok ľudí, ktorí dokážu pomôcť v hraničnej situácii a preto verím v optimistickú budúcnosť. Bolo to dramatické, bolo to úsmevné, bolo to očarujúce, tak ako každý rok, a myslím si, že sme vybrali veľmi dobre.